Gestellt in Deutsche Demokratische Republik. My sme boli nadšení. Nášmu štartu neveril skoro nik. Nabíjačku zapojím, displej prezradí, nám je bez čavy, elektrínu doplním. Z 12,8 V ťahám na 14. Nabíjačka má viacej funkcií, kto si má pamätať všetky skrátky. Dúfam v dobrom nastavení, ťahám zo zásuvky. Multikara sa mi neubráni, gurtnou baterka je chytená na hrane. Prúd má dneska neporaní, už preteká po kostre. Plus za minus, minus za plus, mal som si nájsť pri ručke, to nie tu iba omyl, pokus, aby sa to pokazilo. Eurečka, ma to stálo, tuším 30, nie tak málo, veľké dieťa sa s tým hralo, Miro, Peter a Čipalo. Vidno nové limity, neprekročím rýchlosť našom zápasy neschýtam pokuty, lebo tenkrát neboli povinné ešte. 81 je rok výroby, emisné normy v roku 24 s plničom na tom, že zastudená tuhšie dymy, ľudia pred ňou utekajú, v meste modrej farby druhu nepoznajú, jedni ju milujú, ďalší hejtujú. Naštartuj, zatlač nám na plynu pedál, nemaj strach, že bys to nedal. Po ulici budeš za kráľa, len slepá by ti nedala. Naštartuj.